Podujatie sa vydarilo, bolo úžasné. Boli sme milo prekvapení v tejto dobe aj počtom zúčastnených družstiev, kde v podstate v tejto súťaži do 20 rokov aj do 16 sa nám zúčastnilo asi rekordný počet z hľadiska 20-ročných. Myslím si, že úroveň bola fantastická, bolo vidieť aj na tom finále. Ten zápas mal spád, chlapci dali tam všetko, čo mohli a tí diváci museli byť milo prekvapení. Ten turnaj bol vlastne týmto zápasom veľkým vyvrcholením a si myslím, že klobúk dole. Úroveň podujatia z hľadiska športovej bola úžasná. Myslím si, že to bola úroveň vynikajúca. Organizátor to pripravil fantasticky, takže budeme sa asi rádi vrácať, čo sa týka organizácie podujatia v rôznych vekových kategóriách, takže klobúk dole. Myslím, že to bol dobrý turnaj pre nás, no škoda, že ten finálový zápas nám nevyšiel, ale od prvého zápasu, ktorý sme vlastne prehrali, sme všetko vyhrávali, no a prišiel trošku kvalitnejší super a porazil nás, takže určite to sklamanie tam je, ale som spokojný s turnajom. Tak tento rok v Nitre zažívame taký hokejbalový boom a okrem toho, že muži nitrianskych rytierov sa stali majstrami Slovenska, postavili sme mimo 18-ročných v každej kategórii vekovej, postavili sme manšaft. 12-roční skončili druhý na turnaji v Nových Zámkoch na Mamut Cupe na majstrovstvách Slovenska, 14-roční vo Vrútkach skončili štvrtý, 16-roční v Nitre skončili na 3. mieste, 20-roční svoju kategóriu vyhrali a myslím si, že začíname robiť naozaj koncepčne a nie len mužov sme postavili tento rok ako nováčika, ale myslím, že tie deti ozaj dostali tento rok veľký priestor sa v hokejbale realizovať a dopadlo to ako nováčik vo všetkých kategóriách. Dopadlo to, myslím si, nad naše očakávania. Som veľmi rád, že nám tu rastie ozaj silná mládež. Turnaj sa začal pre nás celkom dobre, nakoľko sme hrali na hlavnej ploche, kde sme mali asi len 2 alebo 3 tréningy. Bola to väčšia plocha, dosť nestabilná, lebo sa nám tam dosť šmýkalo. Ukázali sme, že na vedľajšej ploche sme doma, máme tu odtrenované. Všetky zápasy, čo sme tu hrali, sme boli evidentne lepší. V finále bolo šťastnejšie, ale chlapci dali do toho všetko, išli na 120% a preto sme získali titul.